Takže Čaute. Toto je video fakty, keďže je to úplne prvé video. Tak nechceli sme natáčať v prvom videu, že nejakú, neviem, proste niečo láska alebo niečo také. Takže natočili sme proste fakty a teda budú videá aj také, že budeme natáčať samé. Ale väčšinou budú také spolu. Dobre, ideme na to. Dobre. Rýchlo. Volám sa Natália. Volám sa Sofia. Bývam v Hornej Kráľovej. Bývam v Hornej Kráľovej. Chodím do 7. triedy. Chodím do 7. triedy. Moja BFF je Sofia, to je táto. Moja BFF je Natália, to je táto. Chodím do Bratislavy na hip-hop. Chodím do Bratislavy na hip-hop. Narodila som sa 24.10.2003. Narodila som sa 25.5.2003. Mám 12 rokov. Mám 12 rokov. Rada nakupujem. Rada kreslím. Mám jedného súrodenca a volá sa Kristián. Mám jedného súrodenca a volá sa Tobias. A môj posledný fakt je, že môj brat má 17 rokov. A môj posledný je, že má 2 roky a veľmi ho ľúbim. Takže, keď sme to natáčali na rýchlo, tak teraz si nemyslíte, že my to natáčame iba tak, že sa nám nechce a iba tak z rýchlovky. Nie, my to natáčame preto na rýchlo, pretože sme na uličke. A ospravedlňujeme sa, že to bolo také nezrozumiteľné, ale áno, ale a keď niekto pôjde, takže máme smolu, ale vidíte, natáčame to na uličke, pretože sme nemali kde. Takže my sa za to veľmi ospravedlňujeme a tu máme taký les. Ide niekto? Nie. No, takže my sa za to veľmi ospravedlňujeme. Skôr padol telefón a dúfam, že Sa vám páčilo? nie, že nám prepáčite. A áno, dúfam, že sa vám páčilo a že dáte like a že dáte odber a že dajte koment, aké chcete ďalšie video. A prosím, dajte lajky a odbery hlavne odbery dávajte, A nepíšte prosím. nám, že sme trápky, prosím vás. Dovidenia. Áno, aj to. A ešte sme chceli povedať, že toto je koniec videa. Čau. Tak čaute.